No, čo je na programe dňa dneska? Krencle, babka z bytunku, ktorá teda aj vonia. A toto je neviem čo. To som ešte ani nevidel. Fully techno. Že vraj strašne profesionálny stroj z Talianska za ťažké peniaze. Ale je to lesklé, je to pekné. A krencla to už je taká klasika. No a krenclo prišiel bez pištole, čo ja veľmi nemám rád, pretože veľmi často býva problém práve v pištole alebo v triske. Tak ja tam nahodím nejakú takúto moju skúšobnú, čo tu mám rozpadnutú. Ale zase neviem zaručiť, že keď to vrátim bez tej pištole naspäť, že či oni nemajú problém v tej pištoli svojej. Toto je ináč celkom zaujímavý zákazník, oni si vždy tú hadicu tam dávajú na SK pásku. Nepoužívajú rýchlo spojky, aj keď to každý deň zapájajú a odpájajú, tak to používajú na SK pásku, lebo že rýchlo spojky sa im kazili. Ale keby sa tam dali tieto gecko spojky, tak majú svätý pokoj, no nechcú to. Takže musím odpojiť hadicu, napojiť si tam niečo. Napojené na túto misiči vo vnútri ten plavačik. To je taký plavačik, toto je celá taká nádržka. Vidíte to? Toto je taký plavačik. Je to zastavený. Tak, teraz drží. Ale potom ho vyťahnem a vyčistím. Lebo nesmie to takto robiť. Blbnúť, lebo to potom preteká. A čo, vapečka po pripojení do siete zhodila prúdový chránič. Takže ešte raz to skúsime, ale vyzerá, že teda tam bude nejaký elektrický problém. Cvak, no jasné. Tak, tu idem pozrieť. Ako prvé túto nevábne vyzerajúcu koncovku, ktorá je plná vody samozrejme. Preto sa dávajú proste nedávajú sa takéto koncovky a nesmú sa používať, nemali by sa teda. A dáva sa flexošnúra, keď sa pohondí z kábel, hej, kvôli tomu, aby vám toto nezatekalo, lebo proste to sa nedá 100% utesniť ako flexošnúra. Koncovečka vyfúkaná, vysušená, pokus číslo 2. Nebude to problém, ideme ďalej. Tak otvoríme elektroniku tu na tej mašiny a uvidíme, že čo. Aha, čo to tu? Boli myšičky, tu boli. Myšičky tu majú nanosené. Dorici. No. Nakakané. Fuj, ty kokos, smradu. Idem to vlačím povysávať. Ideme na to. Hlodavce prehľadali všetko. A poriadne to povysávam. Kondenzátor je úplne odriznutý. Úplne komplet. Ja som myslel, že to zostane vysieť na kábloch. Ja odpadnem. Proste im zavádzali im káble. Ináč toto som im tu dorábal ja, to je SSR-ko, asi pred 2-3 rokmi. Oni tam mali problém, že im to proste vyhadzovalo niekedy ističe a to SSR-ko vlastne spína v nule, takže nevyhadzuje to proste ističe a je to ďaleko spoľahlivejšie ako ten pôvodný systém s tým spínačom. Takže to sú také moje tuningy. Ale teda, toto ma dostalo, že? Normálne si tam vyhryzla dierku, ako keď je to tam vyhryzené, tá výška. To je ohryzené, ohľadané, tam vyhryzla dierku. Asi tam bola nejaká taká na odtok vody, to býva ešte z týchto elektrických krabiciach, že keby nejaká vlhkosť by vytekla, tak sa chytila tej džúrky a normálne si tam vyhryzla takúto džúru. Sa tu nasťahovala a teraz smrad je to riadny, asi tu nastriekam nejaký Old Spice alebo niečo. Hlodavce sa činili, ty kokos, všetko je ohryzené, ako keď sú všetky káble proste, čo sa tu človek chytí, všetko sa rozpadáva. Aj prívodný budem musieť vymeniť, takže aspoň tam dám tam flexošnúru rovno. Proste je to des a smrad. No, môj obľúbený Supermafrasol 5:1, vystriekal som krabičku s vodou, vyčistil som to. Teda už to mám tak nejako ponáhadzané, ale nevedel som identifikovať, ktoré je rozbehové vynutie a ktoré je na kondík, tak som si to dal takto aj jedno aj druhé. Jedno som dal do vypínača, druhé nie.
No, samozrejme, flexošnúra na prívode nová. To by, keď už sa v tom vrtám, tak by som si to mohol aj vyťahnuť z elektriky. No, asi som prehodil vynutie, lebo teraz po zapnutí mi to len bzučí. Takže takto, idem to prehodiť. No, voilà, samozrejme nepovedal. Potlakoval, no, dobré, nič. Ale proste vápka ide. Stýkač stýka. Ale teda pištola je len taká, no, tak vidíte, ako to strieka. Asi dôvod, prečo sa menila veľa pištol. A pravdepodobne preteká aj tá pištol, takže to je len také skúžobné, no. V každom prípade elektroinštalácia je vlastne vynovená, káble som musel postriať, ponadpájať. Ešte to idem učesať, upevniť ten kondík a tak ďalej. Ten polovodičový prvok, čo bol ten spínač, stýkač, ten som musel vymeniť za takýto. Tiež som mu tu musel spraviť takto kúsok dynlišty, aby to nejako teda držalo aj mechanicky. Takže také, no, rekonštrukcia. Toto je trošku taká improvizácia, v každom prípade bude to držať kondenzátor, aby tam nelietal a nespôsoboval prípadne nejakú šarapatu. A tento myší vchod zablendujem takýmto kusom hliníkového plechu, ktorý tam nalepím ešte so silikónom, aby to bolo aj také ako vodotesné. Dúfam, že tým hliníkom sa tá myška neprehrízie, keby sa tam chcela dostať znova druhý raz. Ešte niekedy kladiem otázku, prečo som to nezablendoval, keď som to mal vonku, ale dobre, je to zatesnené aj z jednej strany a z druhej strany, takže si myslím nahodiť dekle. A ešte idem tento plávačik vyriešiť, lebo ten stále dopúšťa, takže idem s ním von. Ešte predtým, ak nahodím ten horný dekel, zase môj super mafrasol, proste s tým ide úplne všetka takáto špina hnusná dole. A to nejdem ani vápkovať, to len takto postriekam, nechám to 10 minútiek, nech to tam žije svojím životom, nech si robí také čo má. No to funguje úplne excelentne, ani to neviem kevkovať, potom to len splachnem s hadicou. Toto samozrejme nájdeš na techniservice.sk, volá sa to super mafrasol. Tu som vyroval ten plávačik a zistujem, čo je vo veci. Ono totiž tuto na tomto má byť taká malinká gumička, ktorá to zapcháva a tá gumička tam proste nie je. Takže asi ide vymeniť celý ten plávačik alebo takú gumku. Neviem, kde by som nabral. No ale zázraky sa dejú, ja som ho vylovil v nádržke a skúsime tam nejako nalepiť. No už keď mám ten plávak vonku, tak to rozoberiem a vyčistím. Samozrejme sú tam nejaké usadeninky. A to je prirodzené, to vždycky býva. A poď von, potvora. No takáto membránka tam je. Treba to povyčistiť. Ja to asi nejakou kyslinkou prebehnem trošku. No medzi tým toto pôsobil ten super mafrasol. Ono to síce vyzerá, že to moc nespravilo, ale kúkaj na tie zázraky. Pozrite sa na to. Proste to rozžere úplne všetko. Toto budeme musieť ešte asi zopakovať. To sú kúsky nejakého asi mesa. Proste bitúnok, no. Nič to, čistil, preplachoval, lepil gumičky, seriem na to, nedrží ten ventil, dám tam proste nový, mám na sklade, tak nebudem sa s tým babrať už zbytočne. Už 50 € hore dole. By som povedal, že to je taká achilová päta tých krencov, to sú tieto plávačiky, toto má takú gumičku, tam čo bola vypadnutá. Ľudia niektorí to vychvalujú, že aké sú dobre spoľahlivé a ja hovorím, že proste nie som s tým moc spokojný a mením ich často, tie plávaky, a u týchto vecí najlepšie platí, že najlepšia oprava rovná sa výmena. Tak to je jasné, hej. To funguje ako alabaster. No idem to poskladať. Ešte teda v rámci opravy som sa rozhodol, že vymením olej a dobre, že som to otočil hore drdy, lebo je to tu celé otečené, takže je dosť možné, že tam ani toho oleja nebude toľko, koľko tam má byť. Ja dobre, že som vypustil ten olej, lebo tá nádobka je síce čierna, ale ten olej je ešte čiernejší ako čierna nádobka. Ak si pamätáte, kto bol zachytané, tak som to umýl. Samozrejme super mafrasola. Obyčajná záhradná hadica v tomto prípade. Prosím vás, už som sa stretol. Nikdy nenalievajte tie mašiny doplna s olejom. Vždycky tam nejete také 2 cm od vrchu. Keď to nemá nejakú olejovú mierku, tak asi tak 2 cm od vrchu. Tam nechajte priestor, aby sa mohol expandovať ten olej. Pretože on keď sa nahrieva, tak proste zväčšuje objem. Keby ste to dali povrch, tak vám vytlača ho von, tak jak sa to stalo tu. Ešte posledná skúška. Komplet poskladajú mašiny. Video má síce nejakých 10 minút, ale ja sa s tým strojom babrem celý deň, keby niekoho zaujímalo, prečo to je také drahé, proste dať to naspäť do kvázi nejakého pôvodného stavu, potom jak to zožrali myši, tak ako proste trvá. Čaute.